Joj. Takže dobrý večer. Nevolám sa Sandra, ale volám sa Sandy Black. A som tu pre vás s mojou úplne novou rubrikou Žena nie je len mozog. Máme aj iné orgány, za ktoré sa nemusíme hanbiť. No v dnešnom svete, plnom úplných chudákov, prepáčte mi to, áno, ale je to tak, je ťažké nájsť svoje zlatíčko. Preto vás naučím, ako zbaliť bohatého chlapa. A moje začiatky neboli ľahké. Začiatky sú vôbec není ľahké. Bývajú ťažké. Sama som hľadala profesiu, ktorá by mi zavše svedčala. Dozvedela som sa o veci ako somelierstvo. Úžasné. Ochutnávate vínko. Ochutnávala som. A vínko mi chutilo. Ale je tam jeden háčik. To vínko musíte vyplúvať. Ale ja rada prehltám. Preto prišiel raz ten majiteľ toho kurzu a hovorí mi, že Sandy, ty tu čo robíš? Taká krásna mladá žena s tvojimi prednosťami a ona chce prehltať. Ty musíš ísť niekde inde. A preto som tu. No, takže asi by som sa mala vrátiť k tomu, ako zbaliť toho chlapa. Iste už všetky poznáme základnú terminológiu, aký je rozdiel medzi zlatíčkom a žebrakom. Prepáčte, ale nič tu nevidím. Takže chcela by som vám povedať. Zlatíčko môžeme stretnúť na veľa miestach, ale sú aj také miesta, kde ich určite nestretneme. To je napríklad kaviareň. Môže sa nám stať, že zlatíčko sedí pri inom stole a chceme ho nejako zaujať. Preto musíme začať napríklad perami. Alebo vlasami. A ak si toto nevšimne, tak to je potom zlé. Inak sa nám môže stať, že pri našom zlatíčku sedí nejaká chudera. Preto musíme podstúpiť a musíme začať. Môže tomu prispieť napríklad jemná štikutka. Ako... Ak hrá hudba, tak musíme hlasnejšie. Potom napríklad môže ísť jemný kašelik. Ako... Áno. Alebo napríklad jemnúčky smiech. A ak ani toto nepomôže, tak vtedy je naše zlatíčko úplný chudák. No vážne. Takže nemusíte sa ničoho báť. Môžete vyraziť, alebo viete čo, radšej sete doma, aj tak sa vám to neoplatí. A môžete mi zavolať. Môžete mi zavolať, alebo váš manžel. Ja sa s vami veľmi rada porozprávam. Želám vám pekný zvyšok dňa a verte mi, nič nebude lepšie. Všetko bude horšie a horšie. Ďakujem.